Pre vyše 170 holíckých žien z firiem, organizácií a inštitúcií pôsobiacich v našom meste bol tohtoročný 9. marec výnimočným. V priestoroch depozitu pri Zámockej vinárni sa spoločne zúčastnili oslav ich sviatku, ktoré pri tejto príležitosti už tradične pripravilo mesto Holíč. Symbolickú úctu každej z prichádzajúcich dám vyjadrili organizátori blahoprianím a živým kvetom. Niekoľko milých slov venoval oslávenkyňam aj primátor Zdenko Čambal. Milé dámy, nech je to len o tej láske, o tej úcte a o tej rodinnej spolupatričnosti, o tej pracovnej spolupatričnosti a o tom peknom všetkom, čo nám život dokáže dať. Atmosféru slávnostného podujatia umocnil kultúrny program. Prítomným dámam venoval symbolický darček svojimi pesničkami David Vépy. Milým prekvapením v podobe originálnej módnej prehliadky obdarovali a viditeľne aj potešili deti z obidvoch pracovísk materskej školy Lúčky. Darčeku navyše sa mohla potešiť štvorica oslávenkyň, ktorým sa pošťastilo v žrebovaní tomboli získať súpravu šperkov z korálok od miestnej podnikateľky. Svojimi ručne zhotovenými výrobkami z bižutérie vyzdobila aj priestory spoločenskej sály. Slávnostným podujatím mesto verejne vyjadrilo úctu, lásku i vďaku holíckym ženám. Po príhovore a spoločnom prípitku primátor každej z prítomných dám odovzdal osobné blahoprianie. Po skončení oficiálnej časti oslávenkyne prijali pozvánku na občerstvenie, ktoré aj tentoraz pripravila jedna z holíckych stredných škôl.